Zdravím vás, priatelia. Na mojom YouTubeovom kanále prezentujem videá o prírode, ale aj o cestovaní po rôznych destináciách. A mal som takú nejakú vnútornú potrebu napísať aj nejakú cestovateľskú knihu, ale nie len teda o cestovaní, ale aj o nejakom takom súkromnejšom živote. Takže tá kniha vyzerá jej obal z prednej strany. Volá sa to Život na krídlach dobrodružstva. Takže ako je uvedené aj tu na tej zadnej strane, na takej tej uputávke, kniha je autobiografiou života od detských čias až po súčasnosť, život plný dobrodružstva, adrenalinových zážitkov, ale poznačeného aj dramatickými a tragickými udalosťami, starostlivosť o ťažko chorého syna, veselé študentské časy, vrcholový šport, práca v zahraničnom obchode a začiatok podnikania v turbulentných 90. rokoch, stretnutia so zaujímavými ľuďmi a prežité neuveriteľné situácie spojené s podnikaním doma aj v zahraničí. A tá druhá časť je potom venovaná tým dobrodružným cestám, ako je Sibír, Keňa, Skalnaté hory v Kanade, ako je Pantanal, Aliaška a ďalšie množstvo národných parkov v Spojených štátoch amerických. Boli to cesty na vlastnú päsť a kreatívne riešenie veci, ako kde prespať, ako sa stravovať, ako riešiť hygienu a podobné veci. Stanovanie medzi medveďmi, grizzly na Aliaške a blízke stretnutia s rôznymi divožijúcimi živočíchmi a ich filmovanie v divej prírode. Čiže táto kniha je vlastne tomuto venovaná a ako som aj napísal, kniha ako každá iná a predsa je trocha odlišná, možno stojí za to prečítať si ju celú. Objednať si ju možno na uvedenom maili, ktorý som uviedol vo videu. Tak tam